činoch. Čo sa týka Slovenska, fakt, že sme využili tento mechanizmus právneho štátu, to je maximum, čo môže Európska prokuratúra urobiť. Podľa mňa zrušenie špeciálnej prokuratúry už prekročilo červenú čiaru a hlavný účinok, no nemám presné čísla, ktorý sa to dotkne prípadov, ale asi mnohých sa to dotkne, nielen preto, ale ak sa napríklad zníži alebo skráti premlčanie, tak jednoducho tie prípady sa budú musieť uzavrieť. Hlavný problém je, že ak sa stratí špecializácia prokurátorov a policajtov, no vidíme teraz v prípade Európskej prokuratúry, aké je dôležité mať vlastne špecializovaných prokurátorov, ktorí v tejto oblasti pracujú. Práve preto, že tá finančná trestná činnosť nie je jednoduchou oblasťou. Tak to je tá hlavná vec, ktorú stratíme. Plán B, ďalší list Európskej komisii, to je asi maximum, čo my môžeme urobiť. Ale ak sa ma pýtate na to, čo je červená línia pre náš úrad, tak tam sú tie dve červené, jednak teda tá nezávislosť, a v tom nemusím povedať viac, a druhá je rozpočet Európskej prokuratúry.